Ahojte, vítam vás pri tvorení pomocou mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videonávode nakúkneme do rubriky Rady a nápady. Spoločne sa naučíme, ako si môžete pomocou jedného klbka vytvoriť hrubšiu priadzu. Nie je to samozrejme čisto môj nápad, niekde som to videla, ale chcem sa s týmto nápadom s vami podeliť. Väčšina z nás má doma priadzu o hrúbke DK. Je to, myslím, najbežnejšia priadza a aj cenovo dostupná. Na túto priadzu sa odporúča háčik od 3,5 do 5 mm, záleží podľa vzoru a čo z toho chceme mať. Ja použijem teda túto priadzu o hrúbke DK a k tomu háčik 7 mm, môže byť aj 6 mm. Aby som docielila hrúbku čanky alebo super čanky, tiež tie hrúbky každý výrobca má trošku iné, ale je to približne rovnaké. Čiže chcem docieliť niečo takéto. Takže zoberieme si priadzu DK a uložíme si ju takto. Čiže 1, 2, 3. Cez 3 nitky a spravíme si základné očko. Čiže budem ju dávať trojmotú priadzu. Ona má teraz takúto hrúbku, čiže je to niečo približne k tej čanky. Teraz, tuto sa mi vytvorila takáto slučka, ja cez túto slučku si takto prevlečiem tú tretiu priadzu a potiahnem. No a idem robiť klasicky ďalej. Robím si reťazkové očká. Čiže vytváram ju hrubou. No a môžem háčkovať. Priadzu mám trojmo, mám ju hrubú, používam 7 mm háčik a háčkujem. Prídeme znovu, sa nám tu vytvorilo, že nám tu vlastne končí, takže znovu cez túto slučku zoberiem túto tretiu priadzu, prevlečiem a len pokračujem ďalej. A normálne háčkujeme hociaký vzor, čokoľvek, čo potrebujeme. Takisto ako keby sme mali hrubú priadzu, alebo keď si dáte vlastne 3 priadze do jedného. Čiže ako keby sme mali 3 nitky. Čiže máme ju trojmo. A znovu prídem sem a znovu prevlačiem. A pokračujem. Týmto spôsobom si môžete vlastne takto strojiť alebo urobiť hrubú priadzu z akejkoľvek priadze. Či to bude tenšia, či to bude hrubšia. Napríklad ja tu mám takúto šafrán. Ona je tenučká. Tu je odporúčaný háčik 3 mm. A keď ju dám trojmou, vyzerá to takto. Čiže nepotrebujem 3 klbká dávať priadzu trojmou, ale si to týmto jednoduchým spôsobom robím a háčkujem. Takisto aj párať to môžeme. Čiže žiaden problém. Čiže takýmto spôsobom si môžeme vytvoriť hrubšiu priadzu.
Toľko dnes z rubriky Rady a nápady. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce, kde si zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!